Ahoj všetci, tak dnes vám idem ukázať, ako si urobiť z obyčajného foťáka super približovaciu kameru. Budete na to potrebovať šošovku. Ja som našiel tieto staré šošovky z mojich starých veciach, kde som sa prehraboval. Mám tu 3 šošovky, 2 väčšie, 1 maličku. V minulosti som ich používal, keď som sa hral, aby som vypaľoval diery do papiera alebo také nejaké veci. Ako vidíte, funguje to aj teraz. Väčšie sošovky sú silnejšie, takže mi to ide rýchlejšie, malička to až tak nerobí, no uvidíme, ako to bude zväčšovať. Na môj experiment budem používať obyčajný fotoaparát, ktorý mám na nahrávanie videí. Je tam nejaký 3,6x optický zoom, takže nič moc. Ako môžete vidieť, ak chcem vidieť bližšie, nedá sa to, je to úplne rozmazané, nie je to dobré. Na bližšie skúmanie veci je tento foťák nepoužiteľný. Teraz si vyskúšam skla. Toto je trochu poškrábané, zväčšenie nie je príliš veľké. Toto je trochu menej poškrábané a zväčšenie tiež nie je nič moc. Toto maličké som vybral z baterky a vyzerá to tak, že bude zväčšovať veľmi dobre. Skúsim ešte na iných novinách, napríklad toto slovo. Výborne, zväčšuje to veľmi dobre. Ako sa pozerám na tú šošovku, bude mi presne pasovať na môj objektív na foťáku, takže ju tam musím nejak pripevniť. Našiel som si obojstrannú lepiacu pásku a budem ju lepiť obojstrannú iba taký tenký pásik dookola, ale najprv si to vyčistím. Po vyčistení si zoberiem kúsok obojstrannej lepiacej pásky, naznačím si, aby som vedel, kde si to mám vystrihnúť. Naznačím si aj vnútorný obal, potrebujem iba tenký pásik dookola a vystrihnem si to. Teraz keď mám vnútornú časť vystrihnutú, tak si to nalepím na šošovku. A teraz ho budem ostrihať dookola. Tak, šošovka je pripravená, teraz si to môžem nalepiť na objektív. Skúsim to dať presne do stredu. Výborne tam drží, dokonca je to dobrý rozmer na môj objektív. Šošovka je pripravená, nastavím si foťák a ideme na to. Pripravil som si zo pár vecí, na ktoré sa chcem pozrieť zblízka, takže uvidím, ako to bude vyzerať. Prvá z nich je pomaranče.
Ďakujem vám za pozeranie, dúfam, že sa vám moje video páčilo a prajem pekný deň.